Mám tu otázku od Jana, že s akým veľkým kapitálom môžeme na Amazone začať. Zase záleží, či si autor alebo si publisher. Keď si publisher, tak potrebuješ, ja som hovoril, že ten, tie náklady na tú jednu knihu sa môžu pohybovať od 100 do 150 dolárov alebo 100-150 eur. Keď, keď si autor, no tak v podstate len preklad, hej máš vytvorený nejaký text a ten text potom ideš preložiť, no tak to ťa môže, môže. Ja som našiel prekladateľa, ktorý mi preložil zhruba 8000 slovnú knihu za nejakých 80 dolárov. Potom ďalších 30 dolárov nejaký proofreading, nejaká kontrola. Takže vydanie knižky, keby si naozaj išiel že sám za seba, 100 dolárov. Hej? Takže knižka 100 dolárov. To je početočný kapitál, s ktorým môžeš začať. A ja by som kľudne s tým začal, lebo naozaj investície 100 dolárov není nejaká, nejaká strašne vysoká. Určite je to niečo, väčšinu ľudí to teda nepoloží, tých 100 dolárov. A zase treba povedať, že tá návratnosť môže byť veľmi, veľmi pomalá. Hej? Že pri pri podnikaní na Amazone s e-bookmi treba mať takú trošku akoby, dlhšiu perspektívu, pozerať sa na to, že možno 2-3 roky. Hej? Pokiaľ to teda nechceš naozaj, niektorí, niektorí idú tak, že akože brute force, brutálna sila a idú do toho s tým, že ja neviem, majú stratégiu na produkciu 50 až 100 kníh ročne. Hej? A to už je teda niečo, kedy podľa mňa investície sa môže vrátiť. Zase treba sa na to pozerať ako na investíciu. Hej. Keď si vyrátam, že jedna knižka, ktorá ma stojí 100 eur a vie mi vyprodukovať tých 100 eur za 3 mesiace, matematika, urobím si nejakú Excelovskú tabulku, tak vidím a pozriem sa na to, že OK, investujem povedzme 1000, 2000 alebo 3000 eur do vydania naozaj nejakého balíka. znamená, že 100 knížiek, tak koľko do toho investujem a kedy sa mi tie peniaze vrátia. Ale a čo je ale zaujímavé a ako náhle sa vám to vráti, tak od toho okamžiku ste na nule a už len, už len profitujete z toho pasívneho príjmu a to, že proste ten Amazon vám tie peniaze bude posielať fakt jak, jak hodinky, hej. 5 rokov tie peniaze posiela bez jediného zádrheľa. To, toto, toto ja vnímam ako úplne fascinujúci biznis model, hej.